Herectvo si myslím, že sa nedá učiť, dá sa viesť. Je dosť veľká absencia vôbec znalosti dejín. V divadle je človek ďaleko viac závislejší v tej literatúre. Čo by ste odkázali svojmu mladšiemu ja? Takému tomu, keď začínal alebo štartoval? Museli by ste mi vysvetliť, kde je, kam sa stratil. Známeho herca a legendu našej hereckej scény, pána Emila Horváta. Pán Horvát, vítame vás u nás. Ďakujem, vítam aj ja vás. Ďakujeme pekne. A na začiatok by som začala tým, že aké máte aktuálne obdobie. Teraz viem, že o 2 hodinky už vám začína predstavenie, takže teraz ste asi v nejakom takom dosť pracovnom kolotoči, pokiaľ viem. No tak to je, by som povedal, bežný pracovný kolotoč, pokiaľ človek hrá, mám jednak dosť predstavení a svojím spôsobom vlastne to je permanentné, veď jednak účinkujem ako na scéne tu na Slovenského národného divadla a potom ešte mám aj 2 hry, ktoré sú agentúrne, takže svojím spôsobom napokon sa živím divadlom, takže to je bežné pracovné zaneprázdnenie a plus povedzme k tomu nejaké aktivity. Momentálne, že nakrúcam seriál. Je toho dosť. Poďme si ešte predstaviť na začiatok, že ktorých predstaveniam vás teraz aktuálne môžeme vidieť. Viem, že dneska sú to Stovni. Kým prídu Stovni, hrám Moliérovú hru Zdraví nemocní, maďarskú hru Špina, no a na predzápadom slnka, hotel Bristol, Odliv. Hrám tu asi 6 či 7 vecí a hovorím ešte falošnú notu a agentúrne predstavenie Otec. Áno. Ako vyzerá taká vaša bežná príprava na predstavenie, že možno nejaká mentálna, alebo ako to u vás vyzerá, keď to tak môžeme nejako predstaviť? Viete, keď máte povedzme 3 dní po sebe predstavenia a povedzme mám zdravý nemocný, že človek nezlezie z javiska, lebo hrám zdravého nemocného, alebo falošnú notu, alebo otca, tak svojím spôsobom ste permanentne 2 hodiny v nejakom a aj viac v nejakom rozpoložení vlastne na javisku, takže tá mentálna príprava je skôr, by som povedal, každodenný tréning s tým, že na tie predstavenia sa priebežne človek musí ako pripravovať dopredu. Keďže mám toľko predstavení, tak povedzme, síce mám dnes Stovnov, ale už zajtra sa budem pripravovať na predstavenie Falošnú notu, ktorú idem hrať do Košíc. A už určite sa budem pripravovať aj na Zdravého nemocného, povedzme. Ja medzi tým ešte hrám na malej scéne Špinu, takže vlastne svojím spôsobom je to, by som povedal, permanentná príprava. Každé nejak povolanie niečo obnáša a toto je, by som povedal, údel tohto povolania. Bez toho to jednoducho nejde. Je toho veľa. Ako keď ste v súkromí, alebo už vlastne keď ste mimo divadla, je nejaký spôsob, akým vypínate, alebo to divadlo sa ešte stále s človekom ťahá, že stále sa človek nevie nejakým spôsobom zbaviť úplne toho? Nie. V tomto som profesionál a osobne si myslím, vlastne za tie roky mám ten cvik, predsa, ja neviem, tému, príbeh alebo osud, ktorý človek hrá na javisku, predsa nebude ešte, nedonesie domov večera, nebude s tým zaspávať. I keď samozrejme to vyčerpanie a by som povedal, tá únava je taká istá, ako má športovec a napokon ako každé iné povolanie. Áno. Akým spôsobom vypínate, keď ste napríklad doma, alebo keď máte ten voľný čas? Aké sú tie vaše úniky? Nemám nejakých veľkých koníčkov. Ja som možno ešte 10 rokov dozadu aj bicykloval a tak ďalej. Ono s pribúdajúcim vekom vlastne každý ten šport je trošku pre vás aj, by som povedal, síce športom, ale nebezpečný, lebo môžete padnúť a zlomiť si ruku alebo nohu.
čo svojím spôsobom, takže prechádzky do prírody a tak ďalej, chodívame do Tatier, roky ako do Lomnice, no a svojím spôsobom, tak ako normálny človek, vlastne relaxujem a samozrejme, že v podstate sa človek venuje manželke, my už máme teda dospelého syna a v podstate aj byť spolu a žiť ten život spolu je tiež relax, by som povedal. Jasné. Viem, že syn sa vydal, tiež je tam niečo umelecké, viem, že on je spisovateľ Nie. a je literárny vedec. Áno, je literárny vedec, áno, áno. Pracuje v akadémii. Chcem len povedať, že máme veľmi dobrý vzťah, ale môj syn nie je veľmi nadšený, aby som o ňom rozprával. Takže jasné, svojím spôsobom ho srdečne týmto zdravím a našu dohodu spĺňam. Jasné. Ja som sa len chcela odpovedať od toho, že vlastne on sa vydal trošičku tou inou cestou a viem, že... Áno. Tak svojím spôsobom, ale je to, by som povedal, príbuzná umelecká profesia a svojím spôsobom si myslím, že možno v divadle je človek ďaleko viac závislejší. V tej literatúre si myslím, že je človek slobodnejší. Áno, to máte úplnú pravdu. Viem, že váš ocinko, to bol tiež herec veľmi známy, začínal v Martine. Áno. A viem, že on bol, to som vlastne chcela aj premostiť, taký ten paradox, že váš ocinko, viem, že jeho ocino bol zo sklárskej rodiny, alebo oni boli zo sklárskej. Tiež sa tam bol taký nejaký iný, že ak si na to spomínate, tak by ma to zaujímalo. Spomínam si, otecko vlastne pracoval, to bola pri utekáči vlastne stará huta, Zlatno. A vlastne tam bol sklár, pokiaľ viem. Stará mama, teda otcová maminka, bola pôrodná asistentka v Poltári a vlastne dedo bol vynikajúci sklár, údajne teda také sklo, čo som ja ako decko v domácnosti porozbíjal a vždy mi to odpustili, tak to bol vraj svadobný dar od toho deda. Bol výborný sklár a mal také, by som povedal, výsadné ako postavenie v tom zmysle, že raz do roka si mohol kúpiť nejaké sklo za tovarenskú cenu. A tu zobral a potom vlakom cestoval do Terstu, tam to predal a potom sa vracal domov, aby doniesol nejaké peniaze. Údajne nedoniesol ich veľa, čo len viem teda, že svojím spôsobom zastavil sa kadetade v Budapešti a v Šalgotariáne a pokým prišiel domov, tak vlastne bolo, jak sa hovorí, vymalované. Ale babka bola rada, že doma. Dá sa povedať, že bol dobrodruh, taký svojím spôsobom. Takže niečo herecké v sebe zrejme mal. Vidíte v ňom aj niečo na sebe, niečo z neho? No, niečo také, nejaké konkrétne rysy? No, to asi nie. A bol som okrem toho malý chlapec, takže svojím spôsobom to detské oko je síce zvedavé a svojím spôsobom aj obdivné a mám taký dojem, že ex post teraz po rokoch by som asi nebol, ani by som povedal v tomto súdny alebo spravodlivý, keby som o ňom hovoril. Povedal som to ako takú milú príhodu, ktorú si pamätám z rozprávania predovšetkým starej mamy, samozrejme ako jeho manželky. Áno. A to je zaujímavé, že vlastne váš ocinko sa vlastne vydal úplne že inou sférou. A viem, že vtedy bola taká doba, že väčšinou, že bolo to také, že chod na remeslo, že to bude dôležité, že neviem, či vtedy, aspoň ja to tak vidím, že herectvo nebolo možné vtedy také, že úplne pre tých rodičov niektorých také, že áno, presne toto je ten smer, že to bolo také odvážne. Svojím spôsobom si musíme povedať jednu vec, že vlastne tie divadlá boli väčšinou kočovné vtedy, ako na Slovensku ich veľa nebolo. Otecko sa učil za automechanika a vlastne ako 15-roční, oni boli veľmi, veľmi chudobní, tak
svojím spôsobom musel sa starať o seba. No a potom nejak ako mládenec odišiel do Nitry, nastúpil, to bola Devinského súkromná spoločnosť herecká. A nastúpil tam, že bude robiť šoféra pánovi riaditeľovi, vyrábal parochne, teda vlastne bol také dievča pre všetko. A vlastne ako šofér v tom divadle často chodil na stanicu železničnú v Nitre čakať veľkú hviezdu z Budapešti, ktorá tam chodila spievať do Nitry, František Krištof Veselý. No a aj sa stalo, že ten Krištof Veselý prišiel v tom predstavení, v ktorom on teda hral hlavnú rolu, nejaký herec ochorel. Otec to zaskočil, niečo tam aj zaspieval a tak, viem to z rozprávania. Takže dá sa povedať, že urobil kariéru na americký spôsob, ako to hovoria tí americkí herci, že z jedného dňa zo šoféra sa stal hercom. Úžasné. A vlastne vy ste tiež vlastne začínali v Martinskom divadle, pokiaľ viem. Áno, no otecko vlastne po oslobodení v 45. roku, keď nastúpila vlastne komunistická moc, tak Andrej Bagár, to bol prvý herec vlastne z frontového divadla, ktoré bolo, ako dá sa povedať, že dával dohromady profesionálne divadelníctvo. V Martine sa otváralo komorné divadlo a môj otec, ja som sa narodil v novembri a nejak v decembri vlastne s mojou mamou, ktorá pochádzala z Nitry, sa presťahovali do Martina. Takže vlastne dá sa povedať, že som sa narodil v Nitre, ale vyrastol v Martine a vlastne tam otecko nastúpil do komorného divadla, bol tam celý život a po roku 1968 vlastne, keď som končil vysokú školu, tak som sa tam ako s mojimi dvomi partnermi zo školy, Milanom Kňažkom a Vierkou Richterovou, ako som docestoval do Martina, ale prišla okupácia, napadli nás Rusi, takže svojím spôsobom ten začiatok tej profesionálnej kariéry bol, dá sa povedať, veľmi, by som povedal, tragický a svojím spôsobom veľmi dramatický. Skúsme to nejako priblížiť, lebo možno budú to pozrieť aj nejakí mladí ľudia, že možno nie každý si to vie úplne predstaviť, že aká bola vtedy tá atmosféra. Teraz už sme v roku 2026 už... No, mám taký dojem, že predovšetkým, čo sa týka, je dosť veľká absencia vôbec znalosti dejín. Ja som nie nejaký historik, ale mám taký dojem, že človek by mal ovládať, čo tu bolo posledných 100 rokov, odkiaľ prišiel, kam sa zberá. Svojím spôsobom musíme povedať, že tu bolo Československo po druhej svetovej vojne, vlastne po porážke fašistického Nemecka bola rozdelená Európa na západnú zónu a východnú. My sme vlastne patrili do východnej zóny ako Československo. No a dá sa povedať, že v tých 60. rokoch vlastne sa trošku začala v kultúre, v spoločnosti, by som povedal, tak určitá izolácia, ktorú sme mali. Nemohlo sa cestovať. Vlastne nemali ste pas. Pokiaľ ste sa dostali von, museli ste mať pás k tomu výjazdnú doložku a tak ďalej. Nemohli ste cestovať. A tie 60. roky vlastne boli nejakým takým uvoľnením a dá sa povedať, že určitý liberálny prístup, by som povedal, celkové v tej spoločnosti bolo uvoľnenie, nadväzovanie kontaktov. My sme ako vysoká škola, povedzme, išli v roku 1960, pred 68. rokom sme boli v Arece na medzinárodnom divadelnom festivale, vyhrali sme tam prvú cenu, vôbec sme nemohli chodiť von. No a toto všetko prestalo tým, pretože samozrejme v Moskve sa to našim panovníkom nepáčilo, takže vlastne tu bol 68. rok. Bola to okupácia spojeneckých vojsk, naši priatelia vlastne Československo napadli. No a
napokon tu na tí naši osloboditelia potom prišli jednoducho ako tí, ktorí nás obsadili a boli tu 22 rokov. Mám taký dojem, že nie len mladá generácia, ktorá eventuálne by mala právo to nevedieť, ale niektorí aj mnohí naši nejak zabudli na to, že tie sovietské vojska, to boli do roku 1992, len chcem podotknúť. To znamená, že je to generácia, ktorá tu bola. Odtiaľ to odišli. No a vďaka 89. roku tak máme demokraciu, o ktorú sa stále ako usilujeme. Tak ten 68. rok bol mimoriadny, by som povedal, zlom vôbec ako v generácii, ktorá mala rozlet, ktorá cítila nejaké uvoľnenie. Prichádzali sem západné filmy, poľská vlna, taliansky neorealizmus, prekladali sa ako zrazu veci západné, literatúra. To znamená, že svojím spôsobom toto všetko bolo zabrzdené a po 68. roku prišla jednoducho normalizácia. A tá normalizácia začala tým, že v každom podniku si predvolali každého jedného zamestnanca a tí zamestnanci dostali jednu jedinú otázku. Či súhlasia so vstupom sovietských vojsk do Československa. Mnohí ľudia nesúhlasili, takže svojím spôsobom boli poskribovaní. Nemohli pracovať, nedostali prácu. Napríklad olympijský víťaz Emil Zátopek a tak ďalej. Toto všetko sa nejak tak, by som povedal, zamietlo preč. Ale možno si treba ešte aj pripomenúť to, že v roku 1968 sem vtrhli tie spojenecké vojska a čo bolo nevídané na tú dobu, dovtedy sa to stalo len v Afrike, myslím v bývalom belgickom Kongu. Jednoducho odviezli predsedu vlády, predsedu parlamentu, Dubčeka a tak ďalej, zobrali ich do Moskvy. Uniesli vlastne vedenie. No tak mám taký dojem, že toto všetko by sme si asi mohli, by som povedal, stále v tej spoločnosti pripomenúť, pokiaľ sa zjavia, povedzme, tendencie, že by sa chcela moc zneužiť, by som povedal, na to, že autoritatívne niečo prikazovať a rozkazovať. Mám taký dojem, že je to dôležité vedieť, čo sa týka demokracie, aby sme si uvedomili, že teraz je a pokiaľ niekto je, ktorý vlastne nevie, by som povedal, svoje postavenie v týchto intenciách viesť, tak by som povedal, spoločnosť by mala mať na neho kritické oko. Aká je potreba kultúry podľa vás práve v tejto dobe, keď sa pozrieme presne na dnešnú dobu vo svetle? Ako sledujem, ako sa ľudia správajú, chovajú navzájom, tak mám taký dojem, to je, by som to jedným slovom nazval, že je to kultúrnosť. A tá kultúrnosť súvisí s kultúrou a so vzdelaním. A mám taký dojem, tu na nič iné nevyšpekulujeme. Tak ako sa správa rodič doma, bude sa správať dieťa. A pokiaľ niečo donesie zo škôlky a nie je to prípustné a dobre, tak musí byť korigované z tohto. To znamená, ako sa správa ten, ktorý vedie, no tak potom sa nečudujme, že vlastne ide to na všetky úrovne. Mám taký dojem, že treba si stále v tejto spoločnosti pripomínať, kto je občan, aké má práva a že pokiaľ sa ozve a je to v mene pravdy a tak ďalej, musí byť vypočutý, musí byť rešpektovaný
A tí, čo nás vedú, to musia rešpektovať, lebo oni nevládnu, oni sú v službe. A dostali od nás mandát, dali sme im tú dôveru, takže očakávame za to, že sme tú dôveru dali aj nejaké výsledky, aby som povedal aj slušné správanie. No a toto nejak uniká. Takže mám taký dojem, kultúra vždy vôbec je o nejakom duchovnom vyjadrení sa človeka a svojím spôsobom to bez, by som povedal, pravdy a vlastne by som povedal práva na svoj názor nejde. Myslíte si, že je nejaký rozdiel v tom, ako sa ľudia predtým, akože za tie roky, za tých 10 ročí, ako sa ľudia predtým k sebe správali? Je tam nejaká zmena, že sme ako ľudia, ako národ k sebe nejaký taký závislejší alebo horší, alebo je to vlastne stále to isté a ľudia sa v zásade nemenia? No ja mám taký dojem, že svojím spôsobom by som povedal, asi je dôležité, neviem, to je možno skôr pre filozofov alebo politologov otázka, ale ja si myslím, že je skôr dôležité držať nejakú kontinuitu. Asi by sme si stále mali pripomínať, čo je právny štát. Právny štát je podľa mňa vlastne, neviem, že sa môže interpretovať zákon. Zákon by sa mal rešpektovať. To znamená, každý by mal vedieť, čo je jeho právo, čo je jeho povinnosť. A mám taký dojem, že tá kontrola z dola, tí, ktorí vlastne tu nažijú a tá spoločnosť, je nesmierne dôležitá. Myslím, že novinári majú takisto mimoriadne dôležitú úlohu v momentálnej situácii v spoločnosti, lebo darmo budú kričať všetci naprieč politickými spektrami o novinárach a tak ďalej. Novinár má právo v podstate a stále by mal byť investigatívny. Napokon chráni nás všetkých a naše finančné prostriedky. Takže mám taký dojem, že tiež je to profesia, pred ktorou skladám klobúk. My pred vami. A ešte sa chcem spýtať, už keď sme sa bavili o tých mladších, tak viem, že vy ste aj profesorom. Že boli ste, ja už neučím. Áno, že ste viedli aj tie mladé talenty, aj vlastne herecké talenty, ktoré aktuálne pôsobia. Že aký ste bol typ, keď sa tak na seba pozriete z pohľadu tých žiakov, ak sa to dá, že boli ste taký ten prísny, systematický, alebo ste boli aj taký, čo zavtipkuje so študentami, to ma strašne zaujímalo. Viete, prístup je jedna vec a mám taký dojem, že práca druhá. Tréner ako na futbale môže byť dobrý a môže mať prístup a môže byť kamarát, ale asi by mal nastojiť na tom, aby ten vedel tú loptu sa s ňou hrať a povedzme 20 krát do nej kopnúť bez toho, aby mu padla na zem. Neuvažoval som nikdy takto. Myslím, to samozrejme musia povedať tí, s ktorými som prišiel do styku ako, dá sa povedať, učiteľ a žiaci, ale vlastne som ich bral ako partnerov. To znamená, že svojím spôsobom som viedol na tej škole tak, že som bol ich starší kolega, partner a tam vlastne človek musí byť. Vy môžete naučiť divadelne myslieť, môžete a tak ďalej, ale ten základný rozmer, ten talent, tú vnútornú dispozíciu toho človeka nemôžete nahradiť. Buď to tam je, alebo nie. To znamená, že vy nemôžete učiť. Herectvo si myslím, že sa nedá učiť, dá sa viesť, by som povedal, a každý si musí nájsť tú, by som povedal, svoju cestu. To znamená, že vždy to bolo o hľadaní možností
u toho človeka pre túto profesiu. A mali ste takúto schopnosť, že už vlastne keď sa naprvu, že už ste videli, že áno, v tomto človeku to je, alebo tuto ešte treba na tom pracovať? To je ťažko. Je to možné vôbec? Ja mám taký, pozrite sa, to sú veci, keď človek dospieva, nemusí sa hneď prejaviť ako osobnosť. To je jedna vec. Nie je nikde napísané, že introvert by nemohol byť dobrým hercom, tak ako nie je nikde napísané, že ten, ktorý je drzý, odvážny a bez problémov, že práve on na tom javisku úspeje. Je to jednoducho, herectvo je profesia a vôbec divadlo, kde treba dosť veľa práce na sebe, ktorú divák nevidí. Často to prirovnávam k cirkusu, že vy keď idete do cirkusu, teraz už myslím ani cirkusy nie sú, ale keď vidíte artistov, slnečný cirkus a tak ďalej a vidíte tam na tej hrazde tých ľudí a proste čo všetko robia, tak vidíte výsledok a to obdivujete. A vôbec vás nezaujíma to, že koľko modrín mal a koľkokrát padol. Toto diváka nezaujíma. To znamená, že chcem povedať, že aby človek zaujal na javisku, tak aby bol tou osobnosťou, ktorá strhne toho diváka a vlastne v dobrom ho donúti, lebo to je dohoda, aby s ním súzvučil, tak svojím spôsobom to je, by som povedal, za tým ťažká práca. Veľmi ťažká. Vyzerá to všetko tak ľahko, ale možno v tom je to najťažšie, že aby to vyzeralo tak prirodzene. To ste mi aj celkom nahrali, že keď chodíte vy niekedy na divadelné predstavenia, nemáte ešte taký ten, že sa prepnete do toho, že áno, že tam je chybička, to by som upravil. Viete sa tak úplne odosobne užívať si ten zážitok? Viete, čo nie. Chcem povedať jednu vec, že keď idem, a musím povedať, že vlastne tým napríklad, že som 30 rokov učil na škole, som dosť málo mohol vidieť. Pokiaľ vy robíte kultúru, nie ste, by som povedal, nemôžete byť taký, by som povedal, širokospektrálny konzument tej kultúry, lebo každý večer hráte, alebo každý druhý. Ale chcem povedať, že keď idem do divadla, tak idem predovšetkým, som rád, keď niečo funguje. Okay. To znamená, že svojím spôsobom určite človek v sebe ako toho profesionála neubije. Napokon som aj režisér, aj herec, ale pokiaľ to funguje, tak vlastne to je taká určitá satisfakcia, vtedy ma divadlo zaujíma. Musí sa ma to dotknúť tak ako všetko. Pokiaľ čítate knižku, tak pokiaľ to odložíte, zabudnete na to, tak je to vybavené, sú aj také a potom k niektorej sa vrátite. Áno. Hej? Áno. Takže nejak tak. Vy ste s manželkou, ja keď som si pozerala, že koľko rokov ste spolu, 55? Už to bude? Áno, už to bolo? Áno. To je podľa mňa absolútne fantastické a nebudem sa samozrejme pýtať na rady dobrého manželstva a tak. Mňa by skôr zaujímalo, že ako ste sa zoznámili a kto vlastne bol taký nejaký, že ako vyzeralo to vaše, keď sa vrátime úplne v čase? No, musím povedať, ja som už spomenul, my sme končili v roku 1968 Vysokú školu muzických umení a končili sme traja herci, to bolo v histórii školy najmenší ročník. Wow. Milan Kňažko, Vierka Richterová a moja maličkosť, režisér Stano Párnický a režisér Gejza Ďuriak, obidvaja sú už bohužiaľ po smrti. Stano Párnický bol náš, dá sa povedať, súputník potom aj v tom profesionálnom živote. Urobil som s ním krásne veci. Takže my sme sa jednak poznali na škole, boli sme veľmi dobrý ročník a dá sa povedať, že úspešný. Ja som hovoril, že svojím spôsobom s Vierkou som hral na škole stenotypisti a tiger, ako pekné veci, to je tá finta.
boli sme priatelia a potom sme v 68. roku, ako som spomínal, išli do Martinského divadla. Nastala normalizácia, to potvrdenie tých zamestnancov, že či súhlasíte so vstupom sovietských vojsk, ako som spomínal. Geniálne to vyriešil predseda komunistickej strany v Martinskom divadle, ktorý to vyjadril stranickým spôsobom. Tí, ktorí nechceli, lebo mladá generácia sme boli proti, popodpisoval, išiel na ústredný výbor a hovorí jednohlasne. Komunisti mali vždy takú česky povedané prúpovidku. Jednohlasne sme všetci za, no veď všetci ako vlastne boli za. No, zostali sme v Martinskom divadle, Milan Kňažko odišiel do Francúzska, tam si cez nejakého známe vybavil štipendium. Na Zvierko som hral Rómea a Julia, Shakespearovú hru, režíroval to Stanko Párnický a takže vlastne po dlhšej známosti sme sa zobrali, poznali sme sa, dá sa povedať, 6-7 rokov. OK, hovorí sa, že s priateľstiev sú najlepšie vzťahy. No, tak ja mám taký dojem, že pokiaľ je ten lakmusový papierik v poriadku, tvrdím, že asi žiť s každým sa nedá. Nie. A väčšinou je to tak vo vzťahoch, že jeden je taký ten systematický a druhý je taký ten skôr empatický a taký, čo tak viac akože naciťuje, že je to tak aj u vás, alebo ste skôr také podobné povahy vy dvaja? No, asi nie, ale viete, zasa ja na tieto horoskopy, prepáčte, neverím, lebo ja som škorpión a v živote som, keď mi zabehne oko, v živote som nečítal, že by mal škorpión dobrý horoskop, tak mám taký dojem, že sme diskriminovaní. To hej, áno. Škorpiónov vždy zvozia v každom horoskope. Nie, ja som to skôr myslela tak, že ľudia sa väčšinou tak doplňajú, že keď napríklad je partnerka skôr taká extrovertná, tak partner je skôr taký introvert, že ako je to u vás, že ako ste to tak nejak sadli ako povahy? Ste povedali, že sme spolu 55 rokov vďaka tomu, že jednak sme si riešili svoje problémy a radosti spolu a nikomu sme to, prepáčte, nechcem byť toto nevešali na nos. Áno. Skrátka, asi je to tým, že to bola vždy naša vec. A mali sme neuveriteľne, by som povedal, tolerantných rodičov, aj Vierka, aj moji rodičia. A dá sa povedať, že nie je to dňa, kedy by sme na niekoho si nespomenuli. To je čo povedať. To už áno. Keď hrávate, zvykne byť ona taký váš, lebo viem, že však ona bola herečka. Áno. Že či niekedy má také, že vám aj radí v práci, alebo podobne. Ale áno, veď rozprávame sa, ale mám taký dojem, že viete, že tá predstava taká, že by sme doma riešili nejaké veci. Mimochodom to, viete, trošku len vám priblížim, to sa ani nedalo. Keď sme my začínali, boli sme v Martinskom divadle. Martinské divadlo bolo zájazdové divadlo, ešte navyše. Mali sme malé dieťa, platili sme asi 4 panie postupne, ktoré sa starali o syna, keď sme niekam išli. A len aby ste mali predstavu, že ja som išiel v noci cestovať do Prahy. Tam som nakrúcal, potom ma aerotaxíkom z Prahy viezli do Považskej Bystrice, lebo tam hralo Martinské divadlo, Anujovú hru Beketa, kde som hral hlavnú rolu. Tu odohral som to predstavenie, vracal som sa s nimi autobusom do Martina, zobral som si čisté prádlo a na 3:10 som išiel na rýchlik do Prahy, prišiel som o 11. a točil som tam do večera. Takže vlastne toto bol takýto život a tým, že sme hrali spolu a veľké veci, takže určite to svojím spôsobom bolo obťažné. Napokon aj otecko vtedy ešte s nami hral, maminka robila v banke, takže s ich pomocou a svokrovcov, ktorí docestovali a tak ďalej. Takže chcem povedať, že ten život zasa nie je len o práci, tak tam sme
to javisko veľmi ako nemali kedy, by som povedal, doniesť ako na prestretýstvo do domácnosti. Jasné. Ešte sa chcem spýtať, viem, že vy ste aj televízny herec, aj seriálový herec, aj divadelný herec, takisto aj režisér. A je podľa vás väčší problém zachovať si integritu nejakej tej postavy v tom seriálovom formáte, alebo skôr na javisku v tých hrách, ktoré sú vlastne kratšie, lebo seriály sú vlastne dlhšie? Alebo či je vôbec nejaký rozdiel? Má to jeden základný rozdiel. Večer vystúpite na javisko a vlastne to, čo sa tam udeje sa s divákom. Ano. Nie je opravný termín, to znamená, buď to je, alebo to nie je. Preto sa hrá, ja neviem, nejaké týždne skúša a tak ďalej, generálkuje a tak ďalej a potom sa hrá. A potom, povedzme, medzi tými predstaveniami sú aj dosť veľké odstupy, máme veľký repertoár. To znamená, o tej príprave, ktorej som hovoril, sa to bez toho nedá. Čo sa týka, povedzme, filmu alebo televízie, seriálu, áno, je to iná práca, musíte mať v kontexte, musíte mať prečítaný scenár, ale povedzme, idete nakrúcať jeden deň a nakrúcate 4. diel, 13. obraz, 9. diel, 3. obraz. To znamená, že vy vlastne musíte byť veľmi presní, čo sa týka vo vedení tej figúry. Musíte vedieť jednoducho, nemôžete niečo zahrať v nejakom emočnom rozpoložení, by som povedal, zle, aby to nepasovalo do 9. a naopak. Samozrejme, na to je režisér a tak ďalej. A množstvo, celý štáb, kameramani. Ale tá práca je zasa náročná v tom, sú to 12-hodinové šikty s hodinovou pauzou pre celý štáb, pre hercov a tak ďalej. Takže svojím spôsobom je to iné špecifikum, by som povedal. Áno. Tú daň za to vlastne vaše pracovné nasadenie, sme si už asi povedali, že toho času je potom asi málo z jedného predstavenia do druhého, tak si vypichneme teraz také tie veci, pre ktoré si ešte hovoríte, že áno, ešte to má zmysel a ešte to stále chcem robiť? Viete, to je všetko, čo by som povedal, tak ja neviem, to by mohlo... Pozrite sa, mám 80 rokov a mám taký dojem, nad týmto neuvažujem. Pokiaľ je človek schopný, pokiaľ, prepáčte, je záujem, pokiaľ vás oslovia a vy ten záujem, by som povedal, ako dá sa povedať, že naplníte, to znamená, že nesklamete, tak potom to je. No v každom prípade, povedzme, aj teraz, aj vekom, najmä som trošku spomalil a chcem vlastne trošku zredukovať tú prácu, takže no ale aj tak mám rozbehnuté veci, takže ja mám do konca kalendárneho roka, neviem koľko dní voľných, ale napilno. Nie je ich veľa. Aha. Stalo sa vám niekedy v živote, že dneska sa vo veľkom sklone je výraz vyhorieť? Že či sa vám niekedy niečo také vôbec stalo? To svojím spôsobom neviem, čo je. Asi chvála Bohu, život nie je ľahký a máte tragické udalosti ako toto, choroby a tak ďalej, odíde vám blízky, čo ja viem, toto, čo hovoríte, neviem, súvisí asi s psychickou dispozíciou toho človeka. Tá dispozícia alebo indispozícia môže byť spôsobená kadečím, čo ja viem, môže súkromným životom, alebo by som povedal nejakým pocitom, že nie je človek docenený, alebo ho tá práca nenapĺňa. Mám taký dojem, že ak k tomu môžem niečo povedať, tak si myslím, že je veľké šťastie, pokiaľ človek sa nájde v povolaní, pokiaľ to povolanie rád robí, tak si svojím spôsobom, že to povolanie je aj
nejaký spôsob jeho existencie, aj životného štýlu, by som povedal, tak vtedy je to šťastie. Pokiaľ je tam nejaká frustrácia, no tak nenaplnenie, alebo v podstate, alebo zlé prostredie. Takže asi viem to pochopiť, že sa toto stáva. Nejak našťastie mne sa to nestalo a dúfam, že sa mi nestane. Minulý rok ste mali 80 rokov, tak samozrejme asi každého napadne, že či ste už boli v nejakom takom bode, že ste sa rozhodli, že nejako bilancujete alebo premýšľate, zhodnocujete všetko, že sa tak pozeráte dozadu. Nenastal taký nejaký moment? Nenastal taký moment, akurát vlastne takto pred rokom, ja som sa tomu bránil a nemal som ani nejakú ambíciu, nejaké pamäti písať, alebo pre Boha. Poprvé si nič nepamätám, ja som si nikdy nič nepísal a tak ďalej. To znamená, že neviem, kedy som čo hral, len potom, keď mi niekto pripomenie. Skrátim to, Janko Strasser, s ktorým sa poznám od školských rokov. On študoval na filozofii v tom období, keď ja som chodil na Vysokú školu muzických umení. Sleduje nás dá sa povedať, od študentských liet. No tak vlastne ma nahovoril a tak sme sa tu na nejakých 3/4 roka stretávali. On kládol otázky, ja som hovoril a vlastne vydal knižku. Už dávno nie som mladší, takže toto je už rekapitulácia, už neviem, už viac už písať nebudem. Ani som nepísal, napísal to Janko Strasser, ja som to povedal. Jasné. Keby ste sa nevydali, rozmýšľali ste niekedy takto, samozrejme vydali ste sa cestou herectva, ale niekedy v začiatkoch mali ste aj nejaký taký záložný plán, že keby to náhodou nevyšlo, tak ešte, ja neviem, vždy, každý máme nejaké, keď sme boli malí, že niekto chce byť baletka, niekto chce byť, ja neviem, hasič, že mali ste niečo také vysnené okrem toho? Nemal som takéto nič anomálne, ale chcem povedať jednu vec, že vlastne, keď som ja končil gymnázium, tak vtedy sa dávali prihlášky na 3 vysoké školy, ste si mohli vybrať. No a keďže som sedel v lavici s kamarátom, ktorého som lebo on sa rozhodol, že ide na medicínu, tak som ho trošku doučoval z chémie, ako. On sa stal aj potom známym lekárom. Takže mal som napísanú medicínu, no ale veľmi som chcel študovať filmovú akadémiu, vlastne FAMU, to bola takto, filmová škola bola len v Prahe. Takže tam som poslal nejaké poviedky a tak mi odpísali, ja som mal tých 17 rokov, že talentovaní, no čo iné už mohli odpísať, ale teda, že to chce nejakú prax. A tak, a že aby som niekam išiel a to tak hovorím, kam pôjdem, ako na Kolibu niekde tam nosiť pivo, alebo takže v nejakom prípade. No a boli talentové skúšky na herectvo. Tie talentové skúšky boli vždy skôr, nejak na jar. Som urobil skúšky na Vysokú školu muzických umení, tak prijali ma, prečo by som išiel v júli na medicínu. A mám taký dojem, že ako naše zdravotníctvo aj teraz, som bol napokon v nemocnici, má veľké šťastie, že som sa si nezvolil toto povolanie. Takže by som im nepridal. Ešte je taká jedna predposledná otázka. Čo bolo naposledy nejaká taká situácia alebo niečo, čo vás naposledy úprimne rozveselilo alebo rozosmialo? Ja sa smejem aj tu s vami, takže... Takže ja. To by som sa asi v živote veľmi málo smial, keby som si musel spomínať, že kedy som ja sa... A teraz by som sa možno aj začal hnevať, no ale že si ja nepamätám. No tak. OK, posledná otázočka. A čo by ste odkázali svojmu mladšiemu ja? Takému tomu, keď začínal alebo štartoval? Nie, museli by ste mi vysvetliť, kde je, kam sa stratil. To odkázať neviem. Nie.
A to mi Myslím si, že každý je strojcom svojho osudu, nedá sa nič robiť. Asi pravdepodobne nejaké percentá sú aj na ňom. Takže nechcem povedať, že som mimoriadne s ním spokojný, s tým mladým, ale no, dalo sa. Dalo sa, OK. Tak ešte už len naozaj posledná otázka. Za tých desiatky rokov, čo vlastne ste na scéne a na očiach a venujete sa tejto práci, ktorej sa venujete, čo na sebe ste spoznali, že možno sa na vás zmenilo, alebo v čom ste možno okresali nejaké hrany, alebo v čom ste možno nadobudli niečo nové? To by museli povedať iní. Okay. Mám taký dojem, že dnes sme svedkami, že máme medzi sebou dosť megalomanov, ktorí nám prezentujú a dokazujú, že čo všetko vedia a ako Česi hovoria, skutek utek. Takže to by musel povedať niekto iný o mne. OK, tak to necháme na iných. Dobre, pán Horváth, ďakujem veľmi pekne za rozhovor a veríme, že sa ešte niekedy uvidíme spolu pri niečom takomto potom nepríjemnom. Ďakujem Tešilo pekne. ma. Aj mňa, ďakujem pekne.